Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej besede, ktorej témou je výzva vláde. Prestaňte chrániť a financovať predstaviteľov zločineckej organizácie. Vítam poslancov hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti Jana Budaja, Eriku Jurinovú a taktiež bývalú poslankyňu a jednu z dcér politických väzňov Janku Šipošovú. Nech sa páči, Jan Budaj. Ďakujem pekne, dámy a páni, vítajte na tlačovke. Stávame tu čas od času, aby sme bránili verejný záujem pred niektorými rozhodnutiami, chybami alebo úmyslami vlády Roberta Fica. Ale tento raz sme tu kvôli zákonu, ktorý je tak povediac dlhový. Je to zákon, ktorým chceme odstrániť podĺžnosť, ktorú majú politické elity už za oveľa dlhšiu dobu, než trvá vláda Roberta Fica. K takým dlhovým zákonom by som radil aj nakoniec naše pokusy zrušiť amnestie Vladimíra Mečiara, ktoré trvajú už 20 ročia. Takisto plán, ktorý máme na tomto zasadaní Národnej rady, aby sa za pamätné dni označil deň okupácie a deň odchodu ruských vojsk z nášho územia. A rovnako významným je aj iniciatíva, ktorá trvá z klubu Olano už druhé volebné obdobie, a to je iniciatíva, aby sa zrušili tzv. Výsluhové dôchodky, respektíve aspoň časť týchto výsluhových dôchodkov pre ľudí, ktorí v minulom režime prenasledovali demokratov a ktorí boli vlastne oporou zločineckého režimu. Výsluhový dôchodok je inštitút, ktorý užívajú napríklad veteráni z rôznych vojen a misií, do ktorých Slovenská republika poslala svojich mužov, aj ženy. Ľudia, ktorí nasadzovali životy, povedzme, pri ochrane pred živelnými katastrofami alebo pomáhali odminovať polia napríklad v Bosne. K takýmto mužom je ale v našej legislatíve, takýmto mužom a ženám, ktoré si naozaj zaslúžia pozornosť štátu a aj výsluhový dôchodok, sú rovnocenne priradení dôstojníci bývalej EŠTB a ďalší napomáhači zločineckého režimu. Užívajú si generálske plukovnícke dôchodky, ale to nestačí, ešte majú výsluhové dôchodky za tzv. Teda odslúžené roky. Len to sú roky, kedy potláčali demokratov. To sú roky, kedy zatvárali ľudí do väzení a to sú roky, kedy šírili hrôzovládu, lebo naozaj tá štátna bezpečnosť bola základným nástrojom totalitného komunistického režimu. Už vyše 27 rokov volajú obete týchto ľudí, obete eštebákov, obete politických prokurátorov, obete ich napomáhačov, aby, keď už neboli potrestaní, aspoň neboli odmeňovaní, aspoň neboli stavaní na roveň hrdinov a odvážnych vojakov, ktorí plnia misie pre demokratické ciele. Toto sú predsa zločinci. Ak už sa to nemá, toto chápanie spoločnosti, že rozumie a rozlišuje medzi dobrom a zlom, medzi demokratmi a odporcami slobody, ak sa už nemá prejaviť naozaj tým, že budú postavení pred súdy za svoje zločiny, čo podotýkam, že sa v mnohých iných postkomunistických štátoch podarilo, na Slovensku však ani v jedinom prípade. Ak už nie sú teda pohnaní na zodpovednosť, prestaňme ich dofinancovávať, zatiaľ čo ich obete, politickí väzni, prežívajú starobu v chudobe. Preto je ten režim ich trestal nielen väzeniami, zastrašovaním, niekedy mučením, ale trestal ich aj nízkymi platmi, tými najhoršími prácami, robotníckych profesiách, kde boli aj najnižšie platy a z toho im dnes vyplývajú aj najnižšie miery dôchodkov. Dokedy sa budeme pozerať na túto zjavnú nespravodlivosť, ktorú má v rukách samozrejme Slovenský parlament? Ten môže teraz zrušiť pre bývalých dôstojníkov štátnej bezpečnosti tieto odmeny, ktorými ich dodnes honorujeme za to, že boli odporcami slobody a demokracie. Ja by som poprosil mojich kolegov na tlačovke, sú to predovšetkým dcery politických väzňov, ktoré sa združili v organizácii, ktorú donedávna viedol otec Crholec. Nech sa páči. Prosím. Ďakujem pekne.
Dobrý deň všetkým. Tak ja už tu stojím na tomto mieste a s týmto zákonom po tretíkrát. Vždycky to vychádza na tento čas, toto obdobie adventné, tak mi to tak pripadá, že tiež symbolicky čakáme tiež na to, že niekto takým symbolickým odškodnením, ktoré zákon navrhuje, sa ospravedlní tým, ktorých komunistický režim prenasledoval, týral, zatváral, mučil a vraždil. Poprvýkrát, keď sme tu stáli pred 2 rokmi, tak ešte s nami stál aj Anton Srholec. Vtedy ešte netušil o tej chorobe, ktorá sa čoskoro ozvala. A o rok na to, pred rokom, 17. novembra, už pri predkladaní zákona už tu s nami nestál, ale 17. novembra ešte poslednýkrát verejne vystúpil pri bráne Slobody na Devíne. Pri tej bráne Slobody vtedy okrem iných predstaviteľov aj vládnej moci stál vtedajší predseda parlamentu Peter Pellegrini, ktorý tam predniesol precítenú reč a ktorý na stránke Národnej rady následne uviedol svoje pocity alebo teda svoje hodnotenie a svoju úctu prejavil tým, ktorí za vlády komunizmu trpeli. A dodnes trpia, treba povedať. A o 2 dní, 2-3, alebo neviem presne koľko dní na to, keď sme predkladali zákon v prvom čítaní v parlamente, tak ani Peter Pellegrini, ale ani celý zvyšok jeho poslaneckého klubu Smer, okrem 2 kolegyň, ktoré hlasovali za zákon a 2 kolegov, ktorí hlasovali rovno proti, sa zdržali hlasovania, ale to nie je to najhoršie, čo ja si odnášam ako najnepríjemnejšiu spomienku na parlament, na účinkovanie v parlamente, že sa zdržali hlasovania. Oveľa výsmešnejšie sa mi zdá, že oni k tomu zákonu nepovedali ani pol slova, nikto, programovo. A my, keď hovoríme o tomto zákone o protikomunistickom odboji, nehovoríme o písmenkách, paragrafoch, aj keď aj to, tam sa dá možno všeličo opraviť. Ale hovoríme o ľuďoch a o ich osudoch a tých naozaj neboli desiatky. Od nástupu komunistov k moci bolo v Československu evidovaných 250 000 politických väzňov. Z nich bolo 241 popravených. Viac ako 600 ľudí bolo umúčených pri výsluchoch bezpečnostných zložiek. Aj za to dnes dostávajú ešte výsluhové dôchodky. Tie výsluchy viedli práve príslušníci štátnej bezpečnosti a nikdy neboli za to stíhaní, lebo vraj konali podľa vtedy platných predpisov. Zákonov teda. Na Slovensku, aby sme boli presnejší alebo konkrétnejší, bolo v tých rokoch 45 až 89 71 168 osôb odsúdených za politické delikty. 8240 osôb bolo umiestnených v táboroch nútených prác, ktorých bolo na Slovensku 47. 5135 vojakov bolo zaradených do pomocných technických práporov, inými slovami vojenských táborov nútených prác. 4739 osôb, to bolo 1838 rodín alebo domácností, bolo násilne presídlených z väčších miest na vidiek, tzv. Akcia B. 112 grécko-katolíckych kňazov s manželkami a 486 deťmi bolo deportovaných do českých krajov, tzv. Akcia P, Pravoslávie. Bolo 2548 reholníkov internovaných a 1644 internovaných reholníc. 6973 osôb bolo odvlečených do Sovietskeho zväzu. Aj otec mojej kolegyne. 528 z nich tam zomrelo, o mnohých sa nevie. Ani ona nevie, ako skončil jej otec. Na druhej strane boli tí príslušníci štátnej bezpečnosti. Mnohí z nich, tých príslušníkov, mnoho z nich už nežije, takisto ako nežijú tí bývalí väzni a iné skupiny perzekvovaných ľudí. Ani môj otec nežije už 45 rokov. On začal byť prenasledovaný krátko po maďarskej revolúcii a v podstate ani celkom presne sa nevie, ako to celé prebiehalo, lebo on o tom nikdy nehovoril, ale chcem povedať, že on nikdy žiadny. On dostal rovno ako prišiel z väzenia invalidný dôchodok, pretože už nikdy nebol schopný pracovať a krátko potom aj
zomrel, ešte sa pokúsilo vlastnú rehabilitáciu v 68. roku, kedy to bolo možné, ale skončilo to vlastne krachom. Možno vám poviem viacej potom v rozhovoroch alebo pri otázkach, ale ešte na záver chcem povedať, že možno sme boli v roku 1989 naivní, keď sme uverili, že odpustenie a zabudnutie vylieči rakovinu predchádzajúcej totality. V tej našej krajine neustále bujnejú novotvary. A k ich prejavom patrí aj zavlečenie prezidentovho syna, aj vraždy, útoky na slobodu slova a celkový morálny marazmus. Preto si myslím, že tie hrubé čiary, o ktorých sa hovoria, o ktorých sme si mysleli, že možno za to, že odpustíme a oni si uvedomia, že akí sme veľkorysí a prestanú robiť zle, to nefunguje. Tak tie hrubé čiary, pokiaľ ich niekto chce maľovať, treba mazať. Dovolte mi v závere, aby som teda predstavila samotný návrh zákona, ktorý, tak ako povedali kolegovia, predstavujeme v tomto parlamente už tretíkrát. Som veľmi rada, že pri zrode tohto návrhu zákona bola iniciatíva Ústavu pamäti národa. Oni boli tí, ktorí žiadali všetky poslanecké kluby, aby sa práve pri príležitosti 25. výročia Nežnej revolúcie chopili to a pripravili zákon, ktorý by naozaj odškodnil obete komunistického režimu a zároveň urobil aj zadosť tým, ktorí poberajú eštebácké dôchodky. Preto z tohto hľadiska vyzývame vládu, aby prestali chrániť a financovať bývalých eštebákov, aby vláda dbala viac na obete, ktoré tento režim vyprodukoval. To by malo byť hlavným momentom tejto tlačovej besedy. Škody, ktoré napáchal komunizmus, sa určite nedajú vyčísliť. A neexistuje ani suma, ktorá by ľuďom, ktorí sa angažovali v protikomunistickom odboji, dokázala vrátiť ich sny. Odškodnenie za nespravodlivosť, utrpenie, krivdu, ktorú komunisti na nich a na ich najbližších páchali. Ani zákon, ktorý predkladáme, im tieto sny nevráti. Hodnotu ľudského života, ktorý bol 40 rokov utláčaný, im to nejakým spôsobom nenahradí. Berte aj tento zákon ako nejaké zadosťučinenie za roky strádania, ktoré pretrvávajú dodnes. Komunisti sa dopustili v našej krajine množstva zločinov proti ľudskosti a odškodnenie obetí a potrestanie vinníkov bolo v našej krajine neuspokojujúce. Naším cieľom však nie je potrestanie vinníkov, ale odstránenie nespravodlivých výhod ľuďom, ktorí sa aktívne podieľali na perzekvovaní vlastných občanov. Návrh sa stretne s veľkým pochopením u obetí totalitného režimu a na druhej strane stretne sa s veľkým nepochopením u tých, ktorí obludnosti sami páchali. Samotný zákon sa teda skladá z dvoch takých veľkých celkov, nie menej dôležitých. Jedna vec je odstránenie krivd odškodnením politických väzňov, ich manželiek, ale aj vdov po politických väzňov. Navrhujeme sumu 1 000 eur. Aj z toho sami usúdite, že naozaj ide o symbolické odškodnenie, pretože žiadna suma im nenahradí to strádanie a neuskutočnené plány. Druhá časť zákona to berieme ako odstránenie krivdy, krátením výsluhových dôchodkov tých, ktorí páchali zlé veci. Pri stanovení tohto druhého celku sme sa inšpirovali zmenou zákona v Poľsku, ktorý už je v platnosti. A možno tú inšpiráciu sme si zobrali hlavne z toho dôvodu, že už existuje rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý potvrdil, že spôsob, akým to riešili v Poľsku, je správny a nezakladá žiadne ďalšie nepriateľné stanoviská. Rada by som pripomenula ešte, že 23. augusta v roku 2011 Slovenská republika podpísala Varšavskú deklaráciu, kde ako signatár slávnostne vyhlásila, že zločiny komunistického režimu v Európe budú uznané a potrestané, že bude podporovať obete totalitných režimov a potrestá ich vinníkov.
Aj vzhľadom k tomuto žiadame vládu, ako aj koaličných poslancov, aby podporili tento návrh zákona. A opätovne si dovolím predniesť výzvu vláde, aby prestala chrániť a financovať bývalých eštebákov, aby dbala viac na obete, ktoré tento totalitný režim vyprodukoval. Ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Priestor na otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Miro Kohut, televízia Teatry. Pani poslankyňa Šipošová, spomínali ste, že s týmto zákonom prichádzate už po 3. krát. A naposledy to bolo vtedy, keď bola jednofarebná vláda Smeru. Hovorili ste, že vtedy k tomu nepovedali ani pol slova. A preto by ma zaujímalo, či teraz budete skôr hľadať podporu, teraz je trojkoalícia, čiže u poslancov strany SNS a Most Híd, alebo opäť aj v Smere. Ďakujem. Ja už nie som poslankyňa, čiže ako poslankyňa nemôžem žiadať, ale ja sama som odhodlaná zájsť za nimi a opýtať sa ich, aké budú mať stanovisko. Ešte môžem. Nech sa páči. Pri tejto príležitosti mi napadá, že prvýkrát, keď sme predkladali tento návrh zákona, sme mali takú pripomienku od ministra vnútra Kaliňáka, že on má pripravené niečo, má to v šuflíku, v stole, takže opäť by som ho požiadala, aby konečne vytiahol ten zákon, ktorý má pripravený v šuflíku. A ak sa mu niečo nezdá správne na spôsobe riešenia v našom návrhu, nech predloží naozaj to, čo majú oni pripravené. Ešte pán Budaj k tým výsluhovým dôchodkom. Rádovo sa to, ako pohybuje tie výsluhové dôchodky? No to záleží naozaj od hodnosti a od dĺžky služby, to je ťažko povedať. Podstatné pre nás všetkých je to, že je to zarovnané s vojakmi demokratického Slovenska, ktorí slúžia v misiách. Ešte za éry vlády Mikuláša Dzurindu, myslím druhej vlády, boli tieto výsluhové dôchodky navyšované. Viete, pokiaľ tu berie generálsky dôchodok generál Lorenc, hlava štátnej bezpečnosti, tak sa v tejto krajine smejú eštebáci svojim obetiam. A to je dlh. Proste Slovenská republika a jej politické elity toto dlžia obetiam komunistického režimu. Ako ste počuli od mojich kolegyň, sú to viac než symbolické gestá. Tu nejde o žiadnu záťaž. Po 27 rokoch drvivá väčšina politických väzňov je na druhom svete. Nedočkali sa žiadneho skutočného odškodnenia a nedočkali sa toho, že ich tríznitelia, ich väznitelia by prišli o výsady, ktoré mali v bývalom režime. Však tí eštebáci žijú presne rovnako, ako keby totalitný režim neskončil. Oni majú, nielen, že majú tie, ale ešte aj za Vladimíra Pálka zvýšené výsluhové dôchodky. Čiže užívajú si skutočne nezaslúženú odmenu. A o tom chceme hovoriť. Toto Slovenská republika nemôže zanechať ďalším generáciám ako odkaz toho, ako vníma spravodlivosť a ako vníma odmeňovanie ľudí, ktorí bojujú za naozaj hodnoty. A nie proti ním. Títo ľudia bojovali často veľmi agresívne, často veľmi bezohľadne. Dokonca pritom zabíjali, napríklad na hraniciach. My sme v situácii, kedy, myslím, že to bolo v roku 2006, áno, v roku 2006 dostal najvyššie vyznamenanie prezidenta Slovenskej republiky, vtedy Ivana Gašparoviča, dôstojník, ktorý priamo bol veliteľom posádky v Devíne pri zásahu, pri ktorom rozstrieľali náhodnú osobu, ktorá sa im doplietla do zakázanej zóny. Dodnes je nositeľom najvyššieho štátneho vyznamenania. Táto krajina akoby sa nevedela rozhodnúť, že či platí pravda Antona Srholca a ľudí z novembra 89, ktorú tak povediať symbolizuje tá brána slobody v týchto chvíľach, alebo platí pravda generála Lorenca a eštebákov, ktorí si pýtajú za svoju činnosť od štátu výsluhový dôchodok, exkluzívny dôchodok, ktorý je navyše ich riadnym dôchodkom. Ak už nemáme ďalšie otázky, tak vám len chceme veľmi pekne poďakovať za váš čas a popriať pekný deň. Ďakujem.